olympijskej sezóne. Je to veľmi dôležitý test pred Pekingom, pretože si to skrátka musí vyskúšať. Ani nie tak kvôli samotným rýchlostným disciplínam, ale najmä kvôli alpskej kombinácii, kde bude takisto veľkou favoritkou na zlatú medailu, alebo minimálne na medailu, čo sa týka alpskej kombinácie. Takže držme palce Petre Blhovej, aby jej to vyšlo. Nie je to žiadny nováčik, čo sa týka rýchlostných disciplín. Už má za sebou množstvo výborných výsledkov v zjazdoch. Už bola dokonca 6-krát v top 10. Áno, má veľa výborných výsledkov, ale stále treba povedať, že nemá za sebou ešte veľa jazd v rozdielových disciplínach, čo je tiež úžasné, že s tak málo skúsenosťami má dokázala už tak veľké výsledky. Zdá sa, že ide správnu líniu. Tá strata nie je na prvom medzičase nejaká veľká. Teraz je to stále pod jednou sekundou za vedúcou Kyrou Wideleovou. Aj skok zvládnutý veľmi dobre. Cítiť, že a to nebolo úplne ideálne pre Pejdené. Cítiť, že je to prvý Petrin zjazd, že jednoducho nesnaží sa ísť. To bol ísť, veľký problém. Áno, tento oblúk jej nevyšiel vôbec čisto, ale vidieť, že je, cíti takú neistotu z jej jazdy, čo je úplne pochopiteľné tým, že túto sezónu zjazdy ešte nejazdila. Tiež treba povedať, že dnešný zjazd nemôžeme radiť medzi tie najľahšie. Navyše dlhá trať. Áno, je to zjazd, v ktorom je naozaj všetko, takže... Tak to musíme hodnotiť. 5. miesto, dôležité skúsenosti pred olympijskými hrami má nabraté z Cauchenze. Takže takto dopadla zatiaľ premiéra Petry Blhovej. Je to strata tesne nad hranicou 2 sekúnd za Kyrou Wideleovou, ktorá je absolútnou špičkou a určite kandidátkou na dnešné pódium. Takže z tohto pohľadu to môžeme hodnotiť pozitívne. Na spomalenom zábere sme videli, že to vidíme, že Petra sa šmykla na vnútornej lyži a preto ju to znieslo ďaleko ku sieťam a musela sa